Išli sme do tejto operácie s tým, že pri pilotnom testovaní sme predpokladali na základe údajov, ktoré sme mali z PCR testovania a na základe vírusovej nálože, ktorá sa zistuje pri každom jednom PCR testovaní, že približne každý desiatý človek na území Oravy a Bardejova bude pozitívny a formou antigenových testov dokážeme zistiť a identifikovať približne 30 až 40 % z týchto pozitívnych ako tých najväčších roznášačov vírusu alebo teda najviac infekčných ľudí. Čím väčšia vírusová nálož, tým viac dokáže antigenový test zistiť, čím menšia dokáže menej. Na celom Slovensku sme išli do celoplošného testovania alebo teda do tej idei s tým, že dokážeme zachytiť približne 30 % zo všetkých pozitívnych a približne 30 % bude teda tých infekčných. Ale na Orave a Bardejove, vzhľadom na tú vyššiu vírusovú nálož, sme predpokladali, že sa to dostane až niekde k 40%. Môžem povedať, že cieľ, ktorý sme si stanovili a odhady, ktoré sme s odhadmi, s ktorými sme do toho išli, sme trafili úplne presne. Je to bližšie k tým 40% a dovolte, aby som vám teda ukázal výsledky. Počas pilotného testovania operácie Spoločná zodpovednosť, ktorý prebehlo od 23. do 25. októbra, čiže od piatku do nedele, bolo dokopy otestovaných 140 945 ľudí. Z toho teda bolo identifikovaných ako infekčných pomocou antigenových testov 5594 ľudí. To je taká hviezdička, do napísané, že 121 infekčných bolo identifikovaných v nemocniciach a v zariadeniach sociálnych služieb. Z odhadovanej takej maximálnej účasti ľudí, ktorí objektívne sme mohli očakávať, že by mohli prísť na to testovanie, približne 155 tisíc ľudí, prišlo 140 945, to znamená cca 91% účasť. Čo sa týka infekčnosti, v priemere na Slovensku vyšla skoro 4%, alebo v týchto štyroch okresoch 3,97%, ale rozloženú po jednotlivých okresoch máte tam vľavo na tabulke, kde vidíme, že najväčšiu mieru infekčnosti medzi testovanými ľuďmi mal okres Tvrdošín. Tým sa aj potvrdilo to, čo sme videli predtým z antigenových testov. Druhú najvyššiu okres Námestovo, nasledovaný Bardejovom a najmenšiu mieru infekčnosti okres Dolný Kubín. Vidíte, že teda v absolútnom vyjadrení najviac infekčných ľudí bolo identifikovaných v okrese Námestovo, druhé v poradí Bardejov 1569, nasledovaný Tvrdošínom a najmenej 916 ľudí takto identifikovaných bolo v okrese Dolný Kubín. Tu sme predpokladali, teda, že dokopy v tomto regióne bude 10% zo všetkých ľudí bude pozitívnych, ak by sme ich testovali a mohli testovať tak rýchlo cez PCR testy. A z tých 10%, že niekde medzi 3-4% budú ľudia, ktorých zachytí antigenový test. Dostali sme sa veľmi, veľmi blízko vlastne k tým 40% z 10%, to znamená k 4%. Z môjho uhla pohľadu nadmiera spokojnosti, by som povedal, klobúk dole voči ľuďom, či z jednej alebo z druhej strany. Klobúk dole voči ozbrojeným silám Slovenskej republiky, v ktorých réžii sa celý tento pilot udial. Klobúk dole voči príslušníkom policajného zboru, hasičského zboru, všetkým zdravotníckym pracovníkom, ktorí napriek rôznym rečiam jednoducho sa rozhodli prísť, pomôcť a podať tú pomocnú ruku. Takisto klobúk dole pred starostami, primátormi, z ktorých 99% bolo starostov, ktorí boli zvolené za iné politické strany, ako je naše hnutie. A napriek tomu si uvedomili, že teraz politikárčenie treba odložiť bokom, lebo tu bojujeme spoločne na jednej lodi o zdravie a životy ľudí. Tým, že sme identifikovali skoro 5600 infekčných ľudí, ktorí sú dnes v karanténe so svojimi rodinami, je možné predpokladať, a to už môžu matematici vypočítať presne, že tým, že títo ľudia nenakazia ďalších ľudí, čo práve ten problém by vlastne pri každej infekcii je, tak v tomto prípade vieme, že nenakazili by ďalších ľudí, z ktorých by zbytočne mnohí skončili v nemocniciach a z ktorých by mnohí, a je pri tomto počte objektívne predpokladať, desiatky ľudí na konci zomreli.
Toto bol cieľ. Pilotný projekt potvrdil opodstatnenosť celoplošného testovania. S týmto ideme aj na ústredný krízový štáb a treba sa zhlboka nadýchnuť, aby sme to spoločnými silami dokázali. Ale teda veľmi veľké ďakujem patrí hlavne tým ľuďom, ktorí sa aj zúčastnili toho testovania. Je vidieť, že tá účasť bola dramaticky väčšia, ako býva pri parlamentných voľbách. To znamená obrovská dôvera ľudí voči tomuto projektu. A hovorím veľké ďakujem, hlavne, že tí ľudia nepodľahli tým rôznym hlúpostiam, čo sa internetom šíria, alebo sociálnymi sieťami. A že nepodláhli aj takým, by som povedal, zlomyselným rečiam niektorých vysokopostavených politikov, ktorí rôznymi rečami a rôznymi taktikami chceli ľudí odstrašiť alebo odhovoriť od toho, aby sa zúčastnili tohto pilotného projektu. Ľudia na Orave aj v Bardejove ukázali svetelko nádeje pre všetkých ľudí na Slovensku. Ja im tomuto gratulujem a som nesmierne vďačný či ľuďom, ktorí sa zúčastnili, aj všetkým ľuďom, ktorí to organizovali. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, minister obrany. Ďakujem veľmi pekne, pán predseda vlády, vážené dámy, vážení páni. Ja sa môžem len pridať k viacerým bodom, ktoré povedal už pán premiér. V prvom rade áno, aj my považujeme celú túto pilotnú operáciu za mimoriadne úspešnú. Napriek tomu, že možno v piatok ráno 1-2 hodinky sme trpli, či sa nám to podarí celé komplexne rozbehnúť a boli tam také, niekto to nazval, tuším, pôrodné bolesti, tak naozaj o 10. hodine v piatok ráno sme videli, že ideme naplno a že celá tá operácia, napriek tomu, že sme ju pripravovali v podstate len 10 dní, sa podarila a bude minimálne z organizačného hľadiska úspešná. To, že nakoniec sa zúčastní viac ako 90% ľudí, ktorí sa mohli zúčastniť, tak to je niečo výnimočné a úžasné. Dovolte mi poďakovať v prvom rade ozbrojeným silám Slovenskej republiky na čele s pánom generálom Zmekom, lebo to, čo sa im podarilo spraviť, je niečo obdivuhodné a treba to povedať. Dovolte mi tiež poďakovať zložkám ministerstva vnútra, to znamená policajnému zboru, hasičskému a záchrannému zboru. Poďakovať zdravotníkom. To bolo naozaj odvážne z ich strany, že prišli, napriek tomu, že ich mnohí odrádzali. Poďakovať sa samospráve, ktorá v istom momente naozaj s nami začala ťahať za jeden povraz a dokázala v mnohých prípadoch urobiť všetko, čo bolo v ich silách, aby to bol spoločný projekt. A tiež samozrejme regionálne štátnej správe, hygienikom a tak ďalej. Celkovo môžem potvrdiť, že na tomto pilote sa podielalo 5063 osôb, ktoré boli priamo v teréne a zabezpečovali pilotné pretestovanie. A zároveň sme mali v tom istom čase ďalších 1700 vojakov nasadených, ktorí už pripravovali to celoslovenské testovanie vlastne po celom Slovensku pri komunikácii so samosprávami a tak ďalej. Chcem povedať, že čo sa týka zdravotníckého personálu vojenského, sme nasadili v podstate všetko, čo sme mali. 444 ľudí. Veľká vďaka aj tým ľuďom, ktorí to bežne robili tak, že do obeda mali šichtu v nemocnici a po obede prichádzali pomáhať. Videl som tiež civilný zdravotný personál viacero prípadov, ktorí ťahali nočnú v nemocnici a ráno o 8.00 prišli do odberného tímu. A títo ľudia sú naozaj neuveriteľní hrdinovia. Rovnako ako celkovo 920 dobrovoľníkov, ktorí prišli a bez nároku na akýkoľvek honorár nám pomáhali urobiť tento veľmi úspešný projekt, ktorý verím, že bude smerovať k tomu, aby tých viac ako 5500 infekčných ľudí, ktorých sa nám podarilo nejakým spôsobom stiahnuť z obehu, nešírilo ďalej tú nákazu. Môžem to zhrnúť jednou vetou tak, že tento projekt bol úspešný a ukázal viac ako dôležitú opodstatnenosť takéhoto pretestovania. A zároveň môžem potvrdiť, že počnúc včerajším dňom prijímam telefonáty od zahraničných kolegov a od rôznych prestížnych médií,
ktorí sa snažia získať informácie, ako sa nám to podarilo urobiť a aké budú ďalšie kroky. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, pán minister vnútra. Ďakujem pekne, dámy a páni. Nebudem opakovať čísla. Z môjho pohľadu naozaj musím potvrdiť, že tá operácia veľmi úspešná. Z pohľadu verejného poriadku musím pochváliť samotných ľudí, ktorí naozaj to brali veľmi zodpovedne. Nezaznamenali sme takmer žiadne incidenty porušenia verejného poriadku. Naozaj z tejto stránky patrí vďaka všetkým zúčastneným, nielen ľuďom, občanom, ale všetkým zložkám, ktoré túto operáciu zabezpečovali a z môjho pohľadu samozrejme policajný zbor, hasiči, horskí záchranári, ktorí reagovali na určité výpadky personálu a okamžite boli schopní nasadiť svoj personál a prišli pomôcť. Samozrejme armáda, hygienici, lekári, zdravotníci, dobrovoľníci, tak ako tu bolo povedané. Klobúk dole, úcta pred všetkými, lebo naozaj táto operácia bola a je veľmi úspešná a myslím, že a verím, že sa podarí aj tá nasledujúca. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. O vyjadrenie poprosím aj ministra zdravotníctva, pána Mareka Krajčího. Ďakujem pekne. Aj vzhľadom na to, že som sa tiež zúčastnil tejto operácie aktívne, tak musím hodnotiť, že z môjho pohľadu dopadla veľmi úspešne. Najmä vďaka obrovskému odhodlaniu a súdržnosti ľudí, takisto všetkých profesionálnych zložiek, samosprávy. A mne samozrejme na tomto mieste nedá inak ako veľmi pekne poďakovať všetkým zdravotníkom. Mnohí z nich, ako bolo povedané v piatok, ponočných, niektorí si dokonca zobrali voľno, prišli, aby pomáhali. A ja musím len povedať jedno veľké ďakujem, pretože to, čo som videl, toho silného ducha slovenského národa, občanov Slovenskej republiky, mi dáva veľkú nádej, že budeme môcť zastaviť to nekontrolované šírenie vírusu v našej populácii a budeme môcť uchrániť aj naše nemocnice a zdravotnícky personál v tých ďalších týždňoch od katastrofy, ktorá by sa na nás, pokiaľ by sme niečo neurobili, hrnula. A verím, že tento úspech dodá silu a odvahu ďalším. Verím, že aj s pomocou médií budeme teraz zdorovať aj tento ďalší týždeň všetkým možným dezinformáciám, hoaxom, silám, ktoré sa budú snažiť oslabiť toto naše úsilie, potlačiť nekontrolované šírenie vírusu v našej krajine. Verím, že budeme mať aj dostatok zdravotníkov. Týmto ich chcem ďalej poprosiť, aby pokiaľ majú kapacity, aby sa hlásili na webe korona.gov.sk. Máme momentálne teraz už po prečistení celej databázy, kde je okolo 30 000 kontaktov, asi 20 000 kontaktov, ktoré vieme použiť. Medzi nimi asi 12 000 zdravotníkov, zvyšok sú tu dobrovoľníci, ktoré sú ochotní sa pridať do tímov, ktoré budú realizovať čas zdravotnej starostlivosti v rámci tohto testovania aj teda pokiaľ ústredný krizový štáb rozhodne, že sa bude konať celoplošné testovanie na území Slovenskej republiky. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Je tu s nami aj náčelník generálneho štábu ozbrojených síl Slovenskej republiky, pán Daniel Zmeko. Nech sa páči, pár viet. Vážený pán predseda vlády, ctené dámy, vážení páni. Z pohľadu velenia ozbrojených síl najväčšia civilno-vojenská operácia na území Slovenskej republiky od jej vzniku pod názvom Spoločná zodpovednosť bola v jej druhej fáze odštartovaná prvou etapou, ktorá začala v piatok ráno v 08:00. Ukončená bola v nedeľu, zase 20:00. A z môjho pohľadu aj pohľadu ostatných veliacich dôstojníkov ciele operácie boli v tejto etape splnené. My sme neregistrovali žiadne zásadné pochybenia, jak v plánovacom procese, tak v procese vykonávania. Zobrali sme potrebné poznatky, čo bol tiež jeden z cieľov tejto operácie. Tieto poznatky sa aktuálne zapracovávajú už do ďalšej etapy. V prvom rade je nám jasné, že budeme potrebovať vytvoriť nielen dostatok personálu na pokrytie jednotlivých odberných miest, potrebujeme vytvoriť aj dostatočne robustnú zálohu. Takisto je veľmi dôležité, aby sme sprecizovali spoluprácu s miestnou samosprávou a zabezpečili plynulý tok
obyvateľstva na jednotlivé odberné miesta, tak aby sme plne využili ich kapacity. Budeme radi, keď sa nám podarí zásobiť potrebným materiálom v dostatočnom predstihu, pretože popri tejto operácii beží ešte logistická operácia, ktorá je pod názvom Kurier a ktorá má za úlohu, už prepravila, ešte má prepraviť stovky a stovky tón materiálu a milióny kusov a správne ich distribuovať do jednotlivých odberných miest. Ja som rád, že mám čest veliť vojakom, ktorí boli nasadení, pretože každý deň si svoje povinnosti splnil. Pozdravujem ich týmto a ďakujem za robotu. Som veľmi rád, že tá prvá etapa priniesla obrovské množstvo ľudských príbehov, kedy skutočne za tak krátku dobu sa na jednotlivých odberných miestach vytvorili profesné týmy, ktoré nadviazali nielen ten profesný vzťah, ale aj priateľský. Ďakujem miestnej samospráve, boli úžasní ľudia jak na Orave, tak v Bardejove. Máme obrovské množstvo priateľov armády. Ďakujem svojim kolegom profesionálom z ostatných zborov, či už hasičského alebo policajného. No a pokiaľ sa nám podaria naplniť predpoklady, o ktorých sa bude diskutovať na krízovom štábe, sme pripravení za ozbrojené sily vstúpiť do druhej etapy, ktorá by mala teda tento týždeň začať. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne a poprosíme aj pána Jana Mikasa, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Vážené dámy, vážení páni, za posledné týždne sme tu na tlačových konferenciách prinášali väčšinou negatívne správy. Som rád, že po dlhom čase môžeme povedať niečo pozitívne a mohli by sme to brať ako bod zlomu, kedy spoločnými silami, spoločnou zodpovednosťou a spoločným nasadením zmeníme niečo v tom negatívnom trende epidemiologickej situácie v COVID-19 na Slovensku. Osobne som bol takisto pozrieť jednak okres Bardejov a jednak na Orave a videl som to nasadenie jednak pracovníkov a ľudí, ktorí zabezpečovali samotné testovanie a taktiež aj odhodlanie tých ľudí, ktorí sa testovať dali. Je to naozaj pozitívny signál a veľmi pekne všetkým ďakujem. Čo sa týka tých ľudí, ktorí vyšli ako pozitívni, dovolím si ich požiadať, aby strpeli tú domácu izoláciu, aby sa chránili, aby sledovali svoj zdravotný stav v prípade príznakov ochorenia, samozrejme telefonicky, kontaktovali svojho všeobecného lekára. Taktiež chcem vyzvať aj všetkých tých, ktorí vyšli negatívni, ktorí bola väčšina. Vyšli negatívni v teste. To znamená, že nemusia byť ešte v súčasnosti negatívni. Samozrejme, ten test má svoje limity, preto všetkých žiadam, aj tých, čo vyšli negatívni, aby naďalej dodržiavali protiepidemické opatrenia. Máme určitý núdzový stav, máme zákaz vychádzania, ale tak či tak v prípade potreby, keď tí ľudia vychádzajú vonku, aby minimalizovali riziko nákazy, aby sa zbytočne s ľuďmi nestretávali. Naozaj z epidemiologického hľadiska považujem výsledky tohto pilotného projektu za veľmi pozitívne. Keď vám behom jedného víkendu sa podarí vychytať takmer 5600 infekčných ľudí z tých najviac postihnutých regiónoch, naozaj je to veľká pomoc z epidemiologického hľadiska a veľmi pekne ďakujem ešte raz všetkým, ktorí tu boli venovaní. Ďakujem. Páni, ďakujem veľmi pekne. Ak dovolíte, je priestor aspoň 10 minút na vaše otázky, milí kolegovia. Hlásite sa asi 5-6, čiže poprosím naozaj každý jednu otázku. To asi by sme mohli stihnúť. Nech sa páči, Teatri. Dobrý deň, Lenka Ježová, Teatri. Podľa toho, čo ste tu povedali, tak mi vychádza, že ešte stále nie je isté, že cez víkend bude celoslovenské, celoplošné testovanie s ohľadom na to, že ste povedali, že máme 12 000 zdravotníkov, potom ten zvyšok sú nejakí dobrovoľníci. Ako to teda bude vyzerať? Môže sa stať, že nejaké iné profesie budú pomáhať robiť tieto odbery? Zároveň, či sa to vôbec nejakým spôsobom stíha, alebo sa vytipujú nejaké okresy. Taktiež súvisí s tým otázka chýbajúcich stanov. Čo stále hovorili aj samosprávy, že nemajú ich dostatok, nemajú priestory na to, aby pretestovali na celom Slovensku týchto ľudí. A ako sa bude treba sprístupovať aj k ľuďom bez domova, ktorí nemajú doklady? Čo s nimi? Ďakujem pekne. Komplex otázok nie jedna. Začnem veľmi zrýchla. Áno, môžem potvrdiť, že ak ústredný krízový štáb, ktorý zasadal za malú chvíľu,
potvrdí naše smerovanie, tak prebehne v priebehu víkendu celoslovenské kolo pretestovania obyvateľstva. Zároveň môžem povedať, že sa snažíme zabezpečiť všetko, čo je na to potrebné, cez personál, momentálne stovky ľudí robia na to, aby sa zabezpečili jednotlivé odberné týmy, cez ochranné pomôcky, potrebný materiál a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka stanov a iných vecí materiálového charakteru, veľmi úzko spolupracujeme so samosprávou a môžem povedať, že jedno zo zistení toho pilotného testovania je to, že mnoho podnikateľov poskytlo rôzny materiál samospráve priamo na mieste. To znamená, stali sa aj také rozhodnutia, že sme chceli napríklad v telocvični realizovať odbery a na základe toho, že podnikateľ poskytol stany, tak tie odbery zrealizovali celé vonku. Takouto cestou chceme vyzvať naozaj súkromných podnikateľov, aby pomáhali, aby aj možno sponzorsky zabezpečili bezodplatne pre samosprávu veci, ktoré nám všetkým pomôžu, lebo pri otvorení približne 5000 odberných miest na celom Slovensku samozrejme je logisticky nemožné, aby sme zabezpečili pre každé jedno odberné miesto všetko zo zásob štátnej správy, či už rezortu obrany vnútra alebo nejakého iného. Neviem, či som zabudol ešte na niečo iné odpovedať, možno k tomu zdravotníckému personálu. Naozaj robíme na tom veľmi intenzívne, aby sme dokázali identifikovať presne ľudí. Som veľmi vďačný za to množstvo ľudí, ktorí sa hlási a verím tomu, že to nejakým spôsobom dáme dokopy, tak aby to pretestovanie cez budúci víkend bolo úspešné. Prosím vás, akékoľvek, zachytil som niekoľko mediálnych výstupov o tom, že sa ako keby zabudlo na ľudí bez domova, no nie, nezabudlo sa. A už aj na niekoľkých tlačových konferenciách o tom hovoril pán minister práce, sociálnych vecí a rodiny. Áno, oni mali vyčlenené špeciálne antigenové testy na to, aby sa postarali jednak o zariadenia sociálnych služieb a jednak o ľudí bez domova, ktorých evidujú vo svojich databázach. Tak to neznamená, že človek, ktorý je bez domova, nemá doklady. Len aby to bolo jasné, tá časť ľudí, ktorí sú bez domova a nemajú doklady, je výrazne menšia. Rovnako tak sú ľudia, ktorí majú domov a nemajú doklady. Takže sa snažíme k tomu pristupovať tak, aby sme dokázali identifikovať toho, ktorého človeka. Ďakujem. Ďakujeme pekne. Televízia Markíza. Dobrý deň, prajem, Gabriela Kajtarová, Televízia Markíza. Mám niekoľko otázok rovnako ako kolegyňa. Pýta sa kolega priamo z Oravy, kde sa sťažujú v dedinkách, že teda čísla skresľujú aj testovaní cez polní ľudia. Napríklad Kráľovaný, predpokladaný počet testovaných 377, v skutočnosti 1064 testov, pričom pozitívni boli iba cez polní a podobné je to vraj teda aj inde. Otázka teda znie, že či nejakým spôsobom máte v tých číslach zachytené presne aj tieto cezpolné účasti ľudí, ktorí teda prišli z iných okresov. A potom ešte dve otázky. Ďakujem. Vzhľadom na to, že naozaj ja to sa ospravedlňujem aj pánovi generálovi, aj ministrovi obrany, že túto úlohu dostali veľmi, veľmi neskoro a mali veľmi málo času na to, aby sa to celé zrealizovalo, tak potom sme sa aj spoločne dohodli, že nebudeme používať elektronizáciu nejakú, aby sme predišli prípadným problémom, tak išli sme dosť analogicky, to znamená papier a pero, alebo tuška a pero. Či tie údaje sa spracujú veľmi rýchlo. Dnes žiaden obyvateľ a ani starosta v Kráľovanoch nemôže vedieť, kto bol pozitívny. To nebola verejná informácia. Čiže hovoriť o tom, že len cezpolní boli... Oni si to možno v tej dedine tak nejako povedia. V tej dedine nikto nemôže vedieť, že cezpolní iba boli pozitívni, alebo pozitívni boli iba cezpolní, ale to je maličkosť. Samozrejme, že v tých okrajových dedinách, napríklad Kráľovany sú úplne krásnym príkladom, že blízko máte do okresu Martin, do okresu Ružomberok, tým pádom tí ľudia, ktorí chceli a túžili potom, aby poznali pravdu, tak išli do najbližšej dediny a išli sa tam pretestovať. Ale to sú, by som povedal, že výnimky, ktoré jemne skresľujú výsledok, ale je to zanedbateľné číslo. Samozrejme, už keď budeme testovať na celom Slovensku, môže sa nám stať, že z Maďarska, z Polska, z Českej republiky niekto sa bude chcieť zadarmo pretestovať na Slovensku, takže možno takáto situácia v tých prihraničných obciach, prihraničných priechodoch rovnako môže byť. Na druhej strane, či sa to týka bezdomovcov, či sa to týka človeka, ktorý stratil občiansky, alebo kohokoľvek, jednoducho je kdokoľvek, je to cudzinec aj na Slovensku na čierno, každý je pozvaný na to testovanie, lebo my potrebujeme vedieť pravdu. A veríme a spoliehame sa na to, že aj keď ten človek, ktorý na to testovanie príde, tak si uvedomuje tú zodpovednosť potom voči zdraviu ostatných ľudí, s ktorými sa stretá, s ktorými žije. A o mnoho lepšie, aby na ten test prišiel aj bez občianskeho a pretestoval sa. Nikto nebude šetriť ten jeden test, ale chceme mu povedať pravdu, ako na tom zdravotne je.
Takže... Mám ešte dve otázky k aktuálnej situácii, ak môžem. Gastroprevádzky vás žiadajú o stretnutie. Prepačte, máme 3-4 minúty, takže poprosím kolegovia len pilotnému testovaniu. Kolegovia to potrebujú do večerných reportáží. Ale už sa nedostane na ďalších kolegov, keď položíte vy už otázku. Takže ak dovolíte, 4 ste sa hlásili ako prvý, tak by som dala slovo Pravde. Ďakujem. Božkovičová, denník Pravda, dobrý deň. Mňa by možno zaujímalo, viacero ľudí sa nám sťažuje, že antigenový výsledok testu mali pozitívny, pričom keď sa dali následne PCR metódou pretestovať, sú negatívni. Čiže možno, ako by ste to vysvetlili a ktorý z týchto testov sa bude brať ako správny? Prosím vás, keď niekto vyjde antigenovým testom pozitívny, tak je takmer na 100% pozitívny PCR testom. Testovali to naši poprední infektológovia, epidemiológovia, stovky testov robili, na 100% to vyšlo. Tam je skôr iný problém, tam je skôr problém tej falošnej negativity, lebo môžu byť ľudia, ktorí naozaj sú pozitívni už a tento test ich nezachytí. Ale pokiaľ ich tento test zachytí ako pozitívnych, to, že by boli reálne negatívni, je taká malá pravdepodobnosť, že na týchto napríklad číslach to sú možno jednotlivci. A neviem, kedy by sa mohli stihnúť nechať ináč mimochodom po tomto testovaní pretestovať, to by sa ani nedalo zrealizovať. Čiže ja by som to povedal inými slovami, internet a sociálne siete znesú všetko. Aj rôzne bludy, ako napríklad ja som sledoval, že letí po internete informácia, že v Tvrdošíne, v Medvedzi, na odbernom mieste, ten škaredo napísané, mi tam napísal, že som pozitívny. Tak som sa ho opýtal, čo mi to tam píše, však som negatívny. Ak by som sa neozval, tak som pozitívny. A viete, čo je na tom smiešne? Že ja som napríklad robil v tom odbernom mieste a viem, že celý čas výsledky tam písala žena a nie ten. To znamená, niekto si niečo vymyslí, nejaký blud, šíri to, lebo vidí, že čím teda presvedčím tých ľudí, aby na tie testy neišli, keď nezabrali tie hlúposti, čo doteraz šírili, tak teraz budú podsúvať takéto hociaké vymysly. Čiže nie všetkému sa oplatí veriť a ja som veľmi rád, že 91% ľudí verí zdravému rozumu a uvedomujú si, že toto je cesta z pekla, v ktorom sa nachádzame. Posledná otázka, Hospodárske noviny. Pán premiér, ja by som sa chcel spýtať, či štát neuvažuje nad tým, že preplatí aj antigénne testy aj firmám, ktoré majú menej ako 4000 zamestnancov. Firmy na to celku tlačia a antigénne testy sa vyzerajú byť, že ako cesta von z tohto celého. Ďakujem pekne, dobrá otázka. Ja budem mať inak k tomu asi zajtra samostatnú tlačovú konferenciu, ale zodpoviem veľmi v rýchlosti. My sme dali limit 4000 ľudí, ale to neznamená, že to musí byť iba firma, ktorá má nad 4000 ľudí, ale v rámci priemyselného parku môže byť napríklad 4000 zamestnancov a keď v rámci toho urobia odberné miesto, tak to bude v poriadku. Viete, keď to dáme na nižšiu úroveň, lebo boli také návrhy, dá to na 1000 ľudí a tak ďalej, tak by sme vlastne stratili kontrolu nad celým tým procesom testovania. My tam samozrejme zabezpečíme osobu, ktorá bude priamo v tej veliteľskej štruktúre toho testovania, to znamená ten profesionálny vojak, tak ako to je v bežnom odbernom mieste, tam bude to tam zabezpečovať. Zároveň tam dáme antigénne testy a zároveň budeme okamžite vedieť informácie, ktoré plynú. Následne uvažujeme potom, keď pretestujeme celú krajinu dvakrát, tak následne uvažujeme o tom, že budú môcť sa priebežne testovať aj v menších firmách. Ale v tomto momente by som naozaj nechcel ísť do tej situácie, že v podstate nám tu vznikne možno niekoľko desiatok až niekoľko stoviek rôznych odberných miest kvôli tomu, že niektoré firmy to považujú za výhodnejšie pre nich, aby si tam pretestovali svojich zamestnancov. Čiže ešte raz, platí 4000, môže to byť v rámci priemyselného parku, nemusí to byť jedna firma a budeme hľadať také riešenie, aby sme naozaj vzájomne si pomohli, ale aby to nebola komplikácia. Čiže ďakujem veľmi pekne za vaše otázky. Dovolte, my teraz odchádzame na ústredný krízový štáb. Na záver veľké ďakujem pánom, ktorí stoja za mnou, ktorí každý z rôznej kompetencie napomohli tejto veci. Každému jednému starostovi, primátorovi, ktorý podal pomocnú ruku. Zároveň dovolím si poprosiť aj ostatných starostov, primátorov, aby zavolali svojim známym, lebo oni sa navzájom poznajú. Do týchto štyroch okresov popýtali sa na skúsenosti. Mimoriadne by bolo dobré, aby to celoplošné pretestovanie bolo o mnoho viac ešte takým, by som povedal, znakom takého komunitného spoločného postupu. Že v dedine sa dohodnú, že áno, vy traja štyria pomôžete ako administratíva a Marika, ktorá je zdravotná sestra, pôjde robiť tie výtery samotné. Aby to nebolo o tom, že dedina alebo sídlisko sa bude spoliehať, že príde štát, ktorý zabezpečí.
štát sme my. Slovenská republika má 5,4 milióna akcionárov. Každý jeden máme malý linku čas. Každý jeden sme súčasťou štátu a toto je operácia, ktorá náš štát má zachrániť. Takže ďakujem veľmi pekne Oravcom, Bardejovčanom, že sú krásnym vzorom pre celé Slovensko a verím, že takto za týždeň si tu budeme môcť ukázať výsledky z celoplošného pretestovania a pomôžeme, spoločne sa vydáme na cestu, ako som povedal, z pekla, v ktorom sa nachádzame. To, čo tu je, je najväčšia kríza od čias druhej svetovej vojny. Je čas, aby sme spojili sily bez ohľadu na politické presvedčenie, náboženské presvedčenie, bez ohľadu na čokoľvek. Jednoducho teraz potiahneme všetci spolu, dokážeme to. Títo ľudia, ktorí sa zúčastnili, sú toho krásnym príkladom. Ďakujem veľmi pekne všetkým. Dámy a páni, ďakujeme všetkým a želáme ešte pekný zvyšok dňa. Dovidenia.